Čau. Čau. Tak, pekne si posadáme, upokojíme sa. Na minulých hodinách sme hovorili o tom, aké menšiny žijú na Slovensku. A keďže dnes je Medzinárodný deň Rómov, budeme dnes hovoriť o rómskej menšine. Hej. U nás v dedine sme my Rómovia vo väčšine. Tak. No, niekedy to tak býva, že väčšina je v menšine a menšina je vo väčšine. Ale vieš mi, Miško, povedať, kedy prišli Rómovia na Slovensko? No, neviem. Ja keď som sa narodil, tak sme už boli v dedine. Rómovia prišli na Slovensko v 14. storočí. Hej, a odkiaľ? No to by si ako Róm mohol vedieť, odkiaľ pochádzajú tvoji predkovia. Predsa z Indie? No, neviem. Ja keď som bol malý, tak mi otec rozprával, že sme prišli na Slovensko z Česka. Janko, predsa teraz nebudeme rozoberať históriu každej rodiny zvlášť. Dejiny sú o celom národe. No? Takže, kde sme to prestali? V Indii. No, v Indii nie, tam sme začali, moja drahá. Skončili na Slovensku predsa. Stop, takto by sme sa nikam nedostali. Takže hovorili sme o tom, že Rómovia prichádzali do Európy po skupinách. Niektorí sa usadili, ale väčšina z nich naďalej migrovala. Čo? Migrovala? Migrovala, Janík, migrovala. Aha. Sťahovali sa z miesta na miesto. No, to je parádny život. A prečo s tým prestali? Úrady im to zakázali. Štát musí mať svoj ľud pod kontrolou. Komu to zvoní? Neviem. Už som vám 1000-krát hovorila, aby ste si vypínali mobily. Komu to zvoní? No, myslím, že vám, pani učiteľka. Tak ja sa vám veľmi ospravedlňujem. Ale toto musím zobrať, to je z kancelárie splnomocnenca. Prepáčte. A teraz si dáme olasky!
Sabatin tuve che romanetta pensaste battale. Dema shei pusi chumi, dema shei pusi chumi, dema shei pusi chumi, anda tutte me verá. Porceri me dedica, dai prana me gendona, so te che rao me devla la cama, la che giocare a ci tema te sova, cana priva me dica me verá, yeah, te mashe pusi chumi. Shei pusi chumi anda tutte me verá. Antic șucar lunguragi di clema vila șucar shei pende no che anche il manza dai voi pendas chica me chiqueire che le me palala ferite já chumi daula cadisa se șucaragi sabici del mante sova dema shei pusi chumi dema shei pusi chumi dema shei pusi chumi anda tutte me verá dema shei pusi chumi dema shei pusi chumi dema shei pusi chumi anda tutte me verá. Si dievčano končajmo sa a ja čávalo vátý. Kúpiť ti všetko, čo budem vidieť na tvojej tvári. Prestaň byť už taká skromná, tu máš moje Ferrari. My dvaja sme spolu tým, již nás už zastaví. Poď so mnou, daj mi ruku, poď so mnou, daj mi pusu, poď so mnou a ukážem ti, čo všetko mám. Dema shei pusi chumi, dema shei pusi chumi, dema shei pusi chumi, anda tutte me verá. Yeah! Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Salve querer y cual me habló quieren las alas a lo que me pira Lecz våren tog illa, lecz våren tog illa. Kajsa både så ska man dar måle och illa. Brio tu te lasci me civa. Andrò io e tu mokra av tu kema. Suarme quiere licuarme habló quieren hacerla
Veća volim tu milja, veća volim tu milja. Kaj sad vole, šolske mandan vole okela. Brio tutte našim većima, Andrio eduk tubu kra, abduke mö. Tak si zasa pekne posadáme a pokračujeme. Kde sme to prestali? No, že Rómovia migrovali. Migrovali, Janík, migrovali. A prečo? Utekali pred niečím? Hľadali lepší život. A našli ho? Áno, mnohí ho našli tu na Slovensku. A pretože Rómovia žijú na Slovensku už vyše 600 rokov, voláme ich slovenskí Rómovia. Keď sa tu Rómovia usadili, stali sa z nich šikovní remeselníci, kováči, koritári, košikári a samozrejme hudobníci. A mnohokrát ich obyvatelia veľmi dobre prijali medzi seba. No, ale v mnohých obciach nie. To je pravda. Rómovia sa väčšinou osadili len na okraji dediny alebo čo najďalej od dediny a tak vznikali rómske osady. A Rómovia žili aj naďalej oddelení od ostatných obyvateľov. A prečo ich nechceli prijať medzi seba? Pretože Rómovia boli jednoducho iní. Inak vyzerali, inak rozprávali, inak žili. A ľudia sú takí, že väčšinou sa im najviacej páči v skupine, kde sú všetci čo najrovnakejší. A preto sa ľudstvo odjak živa delí na rôzne skupiny. Na Rómov a gáčov. No. Áno, aj takéto delenie máme v našej spoločnosti. A preto sme horší, lebo sme čisto rómska trieda? Vy nie ste horší. To len tí dospelí sú troška dopletení. No. A kedy sa rozpletu? No. To by som aj ja rada vedela, ale myslím, že to ešte chvíľku bude trvať. Zase zvoní telefón, zase. Prepačte mi to. Ale to je zasa z kancelárie splnomocnenca, ja to musím vziať. Áno. Sabes
Mare sama mengamate Kabim na starbare ducare Ujara spebavaj Peana saboroso i locame Eli mori perdi luluja Andro sono sarmedikle Pindrango pa tutte prastate E ak Paris la polas Ezorandre no chindolas Kai mange kera kaisa Naštíme tut araka Obrišim neruvel o apsa Soske na samanta Kami vena našadem Oggi vi per mange saila Oggi vi pentuche E oggi andremo a mere E li mori per gli luluja Andro sono ser medicle Pingrango pa tutte prastate E a Paris la polas Ezorandre no chindolas Kai mange que la kaisa Naštíme tut araka Andro sono ser medicle Pindrango pa tutte prastate E a Paris la polas Ezorandre no chindolas Kai mange que la gaisa Naštíme tu araka Dural mișcăi, retudicav, sale vorbi, so cama mete penav, ale darav, so shai penes, pe tu mange chicames, cana tu sa, pașama, motiva la sama, che tu dices prema, ale darav, so shai penes, pe tu mange chicames. Ai muro ilusinio, fai rovelande ma, che già non ci cammesa, sarme la cama, che vuoi avere anche za, e mantieni che ci camelman, ai muro ilusinio. Fai rovelante ma che già non ci cambia ma sarme la cama che vuoi avere anche za e manti di che ci camelman dura il mese pretudica
sale vorriso, mette pena, ale darà, soi c'hai penes, e tu manche cicames. Ai muro ilo signor, dai dove l'andema, che già non cicamema, sarme la cama, e voglio avere a pensare. E manteni che cicamelma anuru ilo signor dai dove l'andema che già non cicamesma sarme la cama e voglio a pensare e manteni che Cicamelman, cicamelman. Ďakujem. Bližšie. Tak, a teraz sa pozrieme na situáciu rómskeho národa trocha komplexnejšie. My sme národ? No, o tom sa už dlhú dobu diskutuje. Rómovia prišli do Európy po skupinách. Niektorí sa usadili hneď, iní kočovali alebo kočujú aj dodnes a vzniklo teda niekoľko uzavretých skupín. Tak napríklad Rumungri, tí žijú väčšinou na území Slovenska a Maďarska. Na území Nemecka a Rakúska žijú Sinti a olašských Rómov, tých zasa nájdeme hlavne na území Rumunska. No a tieto skupiny sa nikdy nezjednotili? K úplnému zjednoteniu nikdy nedošlo, keďže Rómovia naďalej žijú rozptýlení po celej Európe a aj v Amerike. Ale v roku 1971 sa zástupcovia všetkých týchto skupín stretli v Orpingtone pri Londýne a založili Medzinárodnú rómsku úniu. To sa stalo 8. apríla a preto dnešný deň oslavujeme ako Medzinárodný deň Rómov. No dobre, ale teraz nerozumiem vlastne do akého národa ja patrím. Do slovenského, alebo patrím k Rumungrom, alebo som Róm, alebo čo som vlastne, nerozumiem. Janko, a vy všetci ostatní, ty patríš predovšetkým sám sebe a svojej rodine. A ešte svojim kamarátom, ktorých si sám vyberieš. Pani učiteľka, ináč, mne sa veľmi páči maďarská hudba. Hoď po maďarsky ani neceknem. No ale to svedčí o tvojej veľkorysosti a otvorenosti. A skvele si vystihol aj najväčší zmysel existencie rôznych skupín a národov. A to je vzájomné obohacovanie. Poznáš aj nejakého speváka spomedzi maďarských Rómov? No jasné, že poznám. Napríklad Moniku Rigovú. Tá je naozaj že perfektná. Hlavne, keď hrá s cigánskymi diablami. To je wow! Tak zaspievaj niečo od maďarských Rómov. No, veď som povedal, že ja po maďarsky ani neceknem. Ale keď chcete, môžem vám zatancovať. Fakt? No Naozaj. tak daj. Jasné. Ai janela, tu já nem sando bilhoteia que te ave naquele estiri voy a querer que yo me tosa te queres y voy a querer y voy a querer y voy a querer alo malo madre
a szemét, de megszínít az minden sikerlegény, mert akire ő ráveti a szemét. De ez a csávó, jaj, de nagyon kanos, de se nem kicsi, se nem olyan magos, de ha becsal a kocsmába, de mindjárt kinyílik a szája. De ha betér a kocsmába, de mindjárt kinyílik a szája. Ci mendicava grecale Savorenza ciumit che pesche Dai sastiare le romane Upresavo pescrea camuca Dai sastiare le romane Upresavo pescrea camuca Mert ez a csávó, jaj, de nagyon kanos, de se nem kicsi, se nem olyan magos, de ha becsal a kocsmába, de mindjárt kinyílik a szája. De almálom, dilomálom, de hoppa, hey, na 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 na.
follow shadow. Tak, deti, dávajte pozor, teraz si preberieme tému, ktorú nenájdete v žiadnej učebnici. Budeme hovoriť o ľuďoch, ktorí žijú tak, že sú pre ostatných vzorom. Máte niekoho takého? Ja keď som bol malý, tak som chcel byť ako Michael Jackson. No vidíš, že skoro sa ti to podarilo. No ale teraz nemyslím niekoho z telky, myslím niekoho, koho možno, že aj každý deň stretávate. Tak v tom prípade ste mojím vzorom vy, pani učiteľka. Naozaj?
No, vy ste taká pekná, inteligentná, Vy ste všetko taká viete. krásna. No jasné. Vy ste Chcela by proste som byť ako vy, nádherná. naozaj ste Vy úplne ste, Nádherná, vy ste najkrajšia. najlepšia trieda, ako som kedy učila. No, Počkajte, mňa z toho teraz vynechajte. Dobre, pozrieme si jeden film a potom budeme pokračovať. No? Teraz presne neviem, ktorý to rok sa to začalo, ale prišli tu Holandiania z holandskej nadácie, ktorí sa chceli zoznámiť s Romami. Tak ja som bola taká najsmelšia z Romov a som šla k ním a proste začala som s nimi komunikovať. Bola tam jedna tlmočnička, ktorá prekladala a začala rozprávať, či by bol niekto schopný pracovať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže som sa ponúkla sama, tak sme pomáhali Romom, že chodili k nám do toho komunitného centra a pomáhali sme s tým, že mali sme tam aktivity s deťmi, poradenské služby, vypisovanie žiadosti, proste všetko, čo potrebovali Rómovia. Ja si myslím, že preto je dobré, keď som v tejto komunite ja, že ma poznajú, vedia, aká som, že im pomôžem, tak je to veľmi dobré. Za ten čas, čo tu žijem a čo pracujem, veľa detí sa zmenili, že chodia do školy na učňovku, že som s nimi mohla rozprávať, lebo sme mali aktivity v komunitnom centre, keď som pracovala, tak som s deťmi robila aktivity a veľa detí majú skončenú učňovku, 3-ročné, až dokonca 4 roky, kde chodia teraz, alebo teraz chodia deti. Lebo aj tuto mám takéto aktivity s deťmi, kde im prednášam, učím ich a takto. Takže mám z toho radosť. A tiež, že môžem pomôcť retardovaným ľuďom, ktorí si nevedia vybaviť dôchodok, čo skutočne nevedia o tom, kde majú ísť, za kým majú ísť, čo by potrebovali. A ja som vybavila už 2 takýmto ľuďom postihnutým, ktorí to naozaj potrebovali. A som rada, som vďačná Pánu Bohu, že som mohla pomôcť takýmto ľuďom. Tak, čo vás napadlo pri sledovaní toho filmu? Ja som rozmýšľal, že prečo to tá pani robí? Či sa jej chce každý deň riešiť problémy iných ľudí. Budeš sa jej to môcť spýtať. Pani Berkiová k nám príde totiž na návštevu. A nepríde sama. Príde aj kúzelník? No, jeden z našich hostí musí občas aj kúzliť. Dajte si pauzičku, ja mu musím zavolať. Shine
te amare, hai digi digi da la, a me samba le barbale, hai digi digi da la, stai solo. Obedita, magamengue, moquepias, marinera que da talao, whisky, cola y tequila, Sabe si cante amare, hai de que dar lao, a me santa le barbale, hai de que dar lao. Hola! Yeah! Chamo, hey, ale! Oh, chamo! Ti zarobi, aj ti ditala, a ditala, Pascaramente voy a vila, sandelero, voy parilas, ay ti ditala, a ditala, Ave sambla, shave, le romane, a ditala, montame que la diva, y voy a me quedar. Čo? Tak, deti, kto z vás chodil do škôlky? No, štvrtina, to je dosť málo. Od nás osady nikto do škôlky nechodil. A to je chyba. A prečo? Pretože deti, ktoré chodili do škôlky, sa neskôr ľahšie integrujú do spoločnosti. Čo je to tá integrácia?
Integrácia je spájanie. Je to odstraňovanie deliacich bariér medzi rómskym a nerómskym obyvateľstvom. No a to sa u nás zatiaľ moc nedarí. A preto treba pracovať hlavne s malými deťmi. Tak, ako to robia v materskej škôlke na Hrebendovej ulici na košickom sídlisku Luník 9. Ja som sa rozhodla pracovať s deťmi z týchto lokalít už ako študentka. Vždycky bolo môjim snom vlastne pracovať buď v detskom domove, alebo vlastne pomáhať deťom tak zo sociálne odkazaných rodín a z takéhoto ťažkého prostredia. Ono sa mi to splnilo, lebo vlastne ešte takzvané za totality už som nastúpila ako učiteľka, potom riaditeľka. Pracovala som 9 rokov Košice vidiek, tam tiež z lokality Boliarov, tam sme mali rómske deti tiež prevažne. No a keď potrebovali na Luník 9 rozbehnúť materskú školu a vlastne rozšíriť kapacity, tak ma oslovili a ja som to zobrala. Vždycky som sa touto témou zaoberala týmito deťmi. Je to radosť vidieť, keď deti dosiahnu úspechy. Je to tak viacej, taký markantnejší rozdiel, lebo to dieťa doma, keď nedostane zo strany rodičov, ten rodič buď nevie, alebo nemôže jeho obzor rozširovať, a keď tá škôlka mu to dá, títo učiteľi, a vidno tie výsledky, tí deti potom pokračujú a sú úspešné. Je to fantastický pocit. Pracovala som aj v materskej škole, kde neboli rómske deti, robila som tam riaditeľku dlhé roky. No a iné je to taká väčšia vďaka. A tieto deti sú veľmi tvárne a viete ich formovať. Tie deti, keď prídu z prostredia, predsa nemajú vypestované návyky a vlastne od piky preberáte aj tú prácu rodičov, ktorú si neodviedli, buď hovorím, nevedeli, alebo nemohli, sú tu rôzne dôvody. A tieto deti sú veľmi vďačné. Ak sa budú ukazovať, propagovať výsledky, tie dobré výsledky, ktoré deti tiež dokážu dosiahnuť, tak aj tá majorita získa obraz o tom, že aj medzi týmito deťmi sú deti, ktoré majú talent, ktoré sa dokážu potom začleniť do spoločnosti. Takže treba naozaj ukazovať úspešných mladých ľudí, vzdelaných ľudí z tejto komunity. Áno? Pani učiteľka, ale v tej škôlke na Luníku 9 sú samé rómske deti, tak kde je tá integrácia? To je dobrá otázka. Budeš sa jej môcť spýtať priamo pani riaditeľky Klepáčovej, ktorá k nám tiež príde na návštevu. A teraz sa trocha rozhýbte, lebo podľa mňa už strašne dlho sedíte.
Čaje mi riavke ma pále, tu calman mi rožílo, a v ma pále che mande, bitiro na somnigo, manga vtut, manga pačamange Jessico, pare stutka ma. Bitiro na džana v sarte živel, tu kalman mi rojlo, pal tu tečaje, prokoča tu dbare z manga, visarpe spale, che mande pale gama v tu. Jessico miri, a che ma pale, a tu salilo, miro, Jimmy Pen. Chachi pen, le devle smanga pia vrova, vaš tu ke živav, vaš tu ke merav kamav tut, avke ma pale. Bitiro na džana v sarte živel, tu kalman mi rojlo, pal tu tečaje, prokoča tu dbare z manga, visarpe spale, che mande pale kama v tut. Jessico miri, a che ma pale, a tu salilo, miro, Jimmy Pen. Chachi pen, le devle smanga pia vrova, vaš tu ke živav, vaš tu ke merav kamav tut, avke ma pale. Le devle smanga pia vrova, vaš tu ke živav, vaš tu ke merav kamav tut, avke ma pale. cítim silu zbožňu dokážem vo mne zbudiť nálady, keď mi nič nevadí, ona je vo mne, ja svoj život miluje. Ona je vo mne v tebe, ona je v mňa a zídu prečo máme dali plus vám hrať. Ty sa veselé zabudí na problémy, príde za nami, pretože to právne my, DJ iba bude hrať funky R&B. Kto smája všetky rasy na chce byť, jo, počúvaj jej hlas, nech pocítiš ten sex appeal. Nespím iba teba vážem. Všade kam sa ho nepočuje, ten hlas stále mi hrá. Začína sa nový deň, tá sila po mne zotrváva. Skúsme ešte, čo tam upadá. Sedívate len tak jasne, vychutnávam si ten štýl. Počúvaj môj spev, nech pocítiš ten sex appeal. Štýl závidí. Spievam a hrám si ho, keď ju cítim, tú silu zbožňujem.
život miluje. Som pri nich šťastný, keď ju počujem, keď tancujem. Spievam a hrám, keď ju cítim silu. Dokážem podniesť ľudí nálady, keď vidíš, že vadí. Ona je vody a si život považujeme. Ona má štýl a vie, že ťa vždy roztancuje. Lebo ona má štýl a vie, že ťa vždy roztancuje. Lebo ona má štýl a vie, že ťa vždy roztancuje. Lebo ona má štýl a vie, že ťa vždy roztancuje. Roztancuje, lebo ona má štýl a vie, že ťa vždy roztancuje. Ona má štýl a vie, že ťa vždy roztancuje. Ona má štýl a vie, že ťa vždy roztancuje. Ďakujeme. Ďakujem. Tak, už sa upokojíme. Viete, deti, čo robí starosta? Stará sa. No, ideš na to dobre. A o koho sa stará? No, záleží na tom, že aký starosta. Niektorí sa starajú hlavne o svoju rodinu a o seba. No, tak tá pani starostka, ktorú teraz uvidíte, rozhodne taká nie je. Tá sa stará hlavne o svojich občanov, a to bez ohľadu na to, aké sú farby pleti alebo národnosti. Sme v obci Hraboši, v ktorej je 2453 obyvateľov, z toho je 1030 Rómov. Ja som v začiatkoch pracovala ako učiteľka na základnej škole s materskou školou, čiže prichádzala som do styku s rôznymi deťmi, rôznych povah a rôznych nálad, a bola som rada, že môžem tieto deti, hlavne rómske, ktoré majú záujem o vzdelanie, formovať a posúvať ich dopredu. Zapojili sme sa do takého prvého pilotného projektu vybudovania nových modulových materských škôlok. My máme v obci veľkú modulovú materskú škôlku, ktorá je zložená zo 4 tried. Mohli sme umiestniť 76 detí do tejto materskej škôlky. Je tu inklúzia, to znamená všetky požiadavky všetkých rodičov v obci sme mohli uspokojiť, čo ma veľmi teší. Do druhej takejto výzvy, ktoré sme sa zapojili, bolo v obci Krajšie žiť. Sú to občianske hliadky, rómske občianske hliadky, ktoré v našej obci veľmi úzko spolupracujú s policajnou stanicou, ktorú sme za pomoci ministerstva vnútra dostali do našej obce, aj skrz toho, že máme veľkú rekreačnú oblasť Podlesok, ktorú potrebujeme si chrániť a strážiť. Nakoniec naša obec je vstupnou bránou do Slovenského raja. Musím povedať, že aj rómske rodiny ubytovávajú turistov a majú naozaj veľmi krásne zabezpečené ubytovanie. A je to aj týmto spôsobom zabezpečený prísun peňazí. A ďalší projekt, do ktorého sme sa zapojili, je podporiť zamestnanosť marginalizovaných skupín. U nás je 4-členná skupina chlapov, ktorí sú začlenení do takého odboru stavebníctva. No a tí nám pomáhajú vo všetkom, čo treba. Upraviť, lepiť, stavať. Takže za chvíľočku pôjdeme aj do lokality Podleska, kde budeme prerábať nové chatky. Takže tam budeme potrebovať ich pomoc. A myslím si, že chlapi, keď vidia, že za tú prácu majú aj peniaze, tak sa aj snažia. Aj sú naozaj napomocní obci, mne same ako vedeniu. Naozaj sa teším tomu, že pracujú. No, sympatiáčka. Mne sa páči, že v politike je čoraz viac žien. To je dobrý postreh, Natália. Áno, ešte pred 100 rokmi v niektorých európskych krajinách nemohli ženy ani voliť. Nie je to ešte byť volené. No vedie na čase, aby ženy začali vládnuť svetu. Lebo muži robia samé vojny. No. Veď hovorím.
sarci di colore, avevo anche l'ovore. Chivas vías, mulatinas, camipedrones, para sunne aragla. Mulai lolosene, kana leva duande, leva senza si cave. Tema santo muro, ciao tu samolo, pugliari pocio mi da sarci di colore, aveva anche l'ovore. Chivas vías, mulatinas, camipedronas, para sunne araglas. Pero io lo sarei cana leva dumane, leva senza si cave. Sucar santo muro, siamo tu samolo, pugliari poci mi da troi. Srdiečko vám poboská. A teraz prichádza tá slávnostná chvíľa, kedy nás navštívia traja hostia, ktorých ste spoznali v tých filmových klipoch. Pani Kveta Berkiová, terénna pracovníčka v obci Rudňany, pani Anna Klepáčová, riaditeľka materskej školy na Luníku 9 v Košiciach a pani Jana Skokanová, starostka obce Hrabušice. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, a vy ste sa chceli našich dám aj niečo spýtať. Miško, čo si sa chcel spýtať pani Berkiovej? Pani Berkiová, a nebývate z toho zúfala, že sa každý deň stretávate s takou chudobou a nešťastím? Samozrejme, že som zúfala. Pretože žijeme s tými ľuďmi v osade a vidím ich život. Ale chcela by som poprosiť, keby štát mohol zabezpečiť prácu pre tých ľudí, aby tá bieda unikla a chudoba, aby mohli lepšie žiť a chodiť do školy detí. Ďakujem. Natália, ty si sa chcela niečo spýtať pani riaditeľky škôlky, pani Klepáčovej? Ja som sa chcela spýtať, že všade sa rozpráva o integrácii Rómov a pritom vznikajú čisto rómske škôlky. Nie je to tak trochu opak? Tak z časti máte pravdu, ale viete, naša materská škola sídli priamo na Luníku 9, sme 8-triedna materská škola, ale my všetko robíme preto, aby naše deti nemali neskôr problém s integráciou. Preto sa zúčastňujeme všetkých aktivít, súťaží, ktoré vyhlási či už mesto, alebo v rámci Slovenska, dokonca Európy. A určite všetky poznáte naše obrazy, ktoré preslavili naše deti, našu materskú školu a naše mesto. Neviem, či viete, ale napríklad aj celá chodba pána primátora
ktorá je vydlaždená našimi obrazmi. Takže naše deti sú veľmi úspešné a verte tomu, že keď budú chodiť do materskej školy, naše deti dosiahnu veľa toho. A nedá mi poďakovať všetkým za toto moje ocenenie. Nakopne ma ďalej do mojej práce. Zamestnanci našej školy, ktorí mi všemožne pomáhajú, nesmiem zabudnúť na zriaďovateľa, na mojich priateľov, kamarátov, ktorých mám strašne veľa. Taktiež rodina a v neposlednom rade musím poďakovať aj manželovi, že ma podporujú v tejto práci. Ďakujem. A pani starostke Skokanovej položím otázku ja. Čo vás v poslednej dobe povzbudilo v rámci vzťahov medzi rómskym a nerómskym obyvateľstvom Hrabušic? V tejto chvíli sa teším, že moji Rómovia z mojej obce sa snažia vysporiadať si pozemky pod svojimi domami. Teším sa z toho, že v novej modulovej materskej škôlke deti rómske i nerómske vychádzajú navzájom veľmi dobre. Spolu sa hrajú, tešia sa a tak je to aj v základnej škole. Teším sa z toho, že rómski občania na aktivačných službách a na menších obecných službách čistia našu dedinu. Veď je vstupnou bránou do slovenského raja a potrebujeme, aby bola naozaj pekná, čistá. Ale čo ma najviac teší je to, že v našej dedine rómski, nerómski občania, všetci ľudia v mojej dedine žijú šťastne, pokojne a úctivo jeden k druhému. A to si myslím, že toto je pre mňa najväčšie šťastie ako starostky obce. My sme si ale tieto... Chcela poďakovať. Nech sa páči. V prvom rade Pánu Bohu a samozrejme ľuďom, ktorí sa podielali na tom, aby som dnes tu mohla stáť a takisto aj moje kolegyne. Ďakujem zo srdca, veľké ďakujem. Veľmi pekne ďakujeme našim 3 úžasným dámam, ale my sme ich nepozvali preto, aby sme ich trápili ťažkými otázkami, ale sme ich pozvali, aby sme ocenili ich prínos nielen pre rómsku komunitu, ale pre celú spoločnosť. A preto teraz chcem zavolať do našej triedy, alebo teda na pódium, splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity, pána Petra Poláka. Vážení priatelia, veľmi ťažko sa bude rozprávať po týchto dámach a po tom skvelom programe, ktorý sme dnes vlastne mohli prežiť. A v úvode mi dovolte teda poďakovať všetkým tým, ktorí sa podielili na dnešnom večeri, hlavne režisérovi podujatia Dodovi Baniakovi, ale aj hudobným dramaturgovi Igorovi Kmeťovi, ale aj moderátorke, ktorá bola dnes vynikajúca. Veľmi veľa viete o Rómoch, ja som veľmi rád, že sa veľa naučili. Dámy a páni, Úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity využíva Deň Rómov na to, aby ocenil ľudí, ktorí dlhodobo pôsobia v tejto téme. Naozaj bez týchto ľudí my nemôžeme urobiť nič. Ak nebudeme mať ľudí v teréne, ktorí budú realizovať projekty, ktoré my nastavujeme a možno aj financujeme, tak neurobíme v rómskych osadách, v rómskych lokalitách nič. Priatelia, dovolte, aby som ocenil Kvetu Berkiovú, terénnu pracovníčku, ktorá pôsobí niekoľko rokov v obci Rudňany, pôsobí v komunite, ktorej je veľmi zlý život. Je tam obrovská bieda a mnohí teda nemajú prístup napríklad k pitnej vode alebo k elektrine, napríklad v časti Zabijanec. Som veľmi rád, že za posledné obdobie Úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity zamestnal takmer 1400 ľudí v teréne. Sú to zdravotní asistenti, celkovo 170 ľudí. 100 terénnych sociálnych pracovníci, ktorí teda v spolupráci s ministerstvom práce zamestnávame, aj celkom 800. Som veľmi rád, že takmer 650 ľudí pracuje v školstve v spolupráci s ministerstvom školstva. To sú čísla, ktoré sa nám podarilo za posledné 2 roky dosiahnuť a bez nich by sme neurobili v komunitách nič. Chcem poďakovať všetkým terénnym pracovníkom, ktorí pôsobia v rómskych komunitách, za ich prácu. Veľmi si ich vážim a všetkým teda vyslovujem obrovské ďakujem.
Dámy a páni, som veľmi rád, že môžem oceniť aj osobu, ktorá pôsobí v asi najznámejšej rómskej lokalite na Slovensku, to je Luník 9. V poslednom období sa nám podarilo z ministerstvom školstva spustiť strašne veľa projektov, vzdelávacích projektov, ktoré teda sú nasmerované práve do predškolského vzdelávania. Takmer 3000 rómskych detí dnes je súčasťou predškolského vzdelávania v rámci projektov, ktoré sme nastavili. A jeden z tých projektov, ktorý realizujeme, je práve na Luníku 9 a chcem veľmi poďakovať osobe, ktorá riadi túto materskú školu. A veľmi si vážim vašu prácu, pani riaditeľka. Som veľmi rád, že pôsobíte v tejto komunite. Mnohí by zutekali už dávno, pretože nemajú dostatok odvahy, ale teším sa z vašej odvahy a ešte raz vám vyslovujem hlboké a úprimné ďakujem. Priatelia, dovolte mi oceniť aj odvážnu starostku. Som veľmi rád, že tých odvážnych starostov na Slovensku v poslednom období pribúda a bez nich by sme nespravili vôbec nič. Oni sú teda ľudia, ktorí riadia tú obec. A dovolte mi, aby som poďakoval Janke Skokanovej, starostke obce Rabušice, ktorá pôsobí v tejto pozícii už 5. rok. Za posledné 2 roky sa nám podarilo spustiť strašne veľa aktivít. Modulová materská škola, ktorú sme postavili, a nie len za pomoci Úradu spolumocnenca vlády Premskej komunity, lebo aj obec samotná musela prispieť aj vlastnými peniazmi, ale rómske občianske hliadky, terénna sociálna práca. To sú teda príklady toho, že musíme realizovať projekty komplexne, aby boli navzájom prepojené. A som veľmi rád, že pani starostka myslí aj na zamestnanosť. Je veľmi dôležité, aby Rómovia pracovali, aby našli svoj zmysel aj v práci, pretože ak budú pracovať, tak naozaj si svoje problémy začnú riešiť sami a zrazu potom, ako nemusí potom do toho vstupovať samotný štát. Musíme dať Rómom šancu pracovať a som veľmi rád, že pani starostka túto šancu Rómom dáva. Veľmi pekne ďakujem, pani starostka. Ja nebudem už dlho zdržiavať, pretože všetci sú teda očakávaní, čo nám ešte umelci nakoniec pripravili. Chcem iba povedať to, že Deň Rómov využívam na to, aby som urobil ďalší krôčik k zbližovaniu rómskej a nerómskej komunity na Slovensku. Je veľmi dôležité pracovať tak s Rómami, ako aj s nerómami. Je veľmi dôležité pracovať s obrovskou masou ľudí, ktorá dnes možno nechcela byť za suseda Róma, ale nič nám neostáva, len žiť spolu. Rómovia nikam nepôjdu, sú tu doma. Rómovia sem prišli, tak ako tu bolo povedané v 14. storočí a nikam nechceme odísť. Sme pevnou súčasťou Slovenska a sme pevnou súčasťou vlastne tejto krajiny a verím, že postupne všetci ľudia budú vnímať, že Rómovia nie sú príťažou v tejto krajine. Mnoho Rómov na Slovensku vytvára hodnoty pre túto krajinu. Je tu strašne veľa učiteľov rómskych, lekárov, právnikov. Je strašne veľa ľudí, ktorí pracujú na stavbách. Všetci vytvárajú hodnoty v tejto krajine. Žiaľ, máme aj skupinu Rómov, ktorej treba pomôcť. Nikto iný nepomôže, ak nie my sami. Nám zodpovedným, ako musí záležať na tom, aby všetci ľudia v tejto krajine žili spokojne. A budem veľmi rád, ak tých zodpovedných rozhodnutí v tejto krajine bude oveľa viac, ako to bolo doteraz. Všetkým vám prajem veľa šťastia, zdravia, Božieho požehnania a strašne sa teším na posledný kúsok, ktorý nám predvedú naši umelci. Ďakujem pekne.